Čau ľudia, dneska tu máme nové video, kde si ukážeme, ako správne zapojiť mixážny pult až elektrický. Prvé, čo si dáme, sú kable, čo budeme riešiť veľkú dobu. A to máme. Potrebujeme títo dva. To sú hlavne, ktoré zatiaľ potrebujeme. Títo dva. No, teraz si ukážeme, ako to správne zapojiť, čo je easy. By som vám to nemusela ani ukázať, ale v podstate vám to ukážem. Takže si takto ukážeme. Tu mám dva kabliky, strčím ich sem a sem. A tu mám jeden kablik, ktorý strčím sem. A keďže to takto vyzerá, takže toto máme zatiaľ skoro vyriešené. Ešte tu si to môžete nastaviť, že tuto máte takto toto nastavené a tu takto. To je na minimum, toto je na pluse. No a teraz prejdeme k počítaču, lebo potrebujeme nejaký program, aby sme toto mohli nejako stiahnuť. No a teraz tu máme, teraz na počítači si treba iba stiahnuť jediné DJ a intro. To je intro Serato. Kliknete tu Free Software a teraz kliknete dovol a tu. Potom sa vám tu hore bude stiahovať. No a keď sa vám to stiahne, no a teraz tu máme takto tu, máme toto, iba som si to niekde proste tu dal na obrazovku, vidíte? No a teda proste kliknete na toto dvakrát a otvorí sa vám ďalšie. Tak a otvorí sa vám takáto zložka tu next, toto musíte iba potvrdiť next a tu iba kliknete na install. A to je všetko. Ja to už mám stiahnuté, takže mne už to netreba. A potom vás to prepne na zložku, keďže už tu vidíte všetky títo, tak no a prepáčte, že no a tu máte také samotné veci a prepáčte, že to točím na takomto programe, lebo mi to nešlo dať, lebo to je na celú obrazovku, tak prepáčte. No a teraz by ste tam mali mať toto hudby, si stiahnete tak, že files, musíte si ich najskôr stiahnuť do tohoto, dáte si napríklad USB kľúč, kde tu mám USB kľúč D a tu mám hudba 1, tu mám všetky hudby, no. No a takto si to môžete púšťať. A klikáte na ďalšie videjko, keď budete chcieť nastavenia, čo všetko si k tomu môžete dať. Takže čaute.